V polovici 50. rokov je svet úplne iný. Hudba hrá z vinilov, televízia je čierno-biela a všetko pôsobí tak jednoduchšie. Ľudia po rokoch vojnového strádania sa začínajú baviť a naplno si užívať život. Stretávajú sa všade tam, kde to žije. V baroch, tanečných sálach, ale aj v garážach, kde mladí skúšajú hrať a vznikajú nové kapely. Ozývajú sa tóny, ktoré začínajú pomaly meniť svet. Mladí tancujú rock'n'roll, dievčatá v pestrofarebných šatách sa točia na parkete a chalani s nažehlenými účesmi skúšajú nové tanečné kroky, ktoré ešte nikto nevidel. Ulice sú plné chrómových aut, neóny blikajú nad obchodmi a svet chytá akoby druhý dých. Všetko je nabité energiou, ktorá sa nedá zastaviť. A počítače? Tie sú veľké ako miestnosť a pracujú pomalšie než dnešné hodinky. A tu v tomto svete, medzi vinilmi, vôňou benzínu, blikajúcimi neónmi a prvými krokmi modernej techniky sa začína príbeh, ktorý o pár desaťročí zmení celý svet. Obrovské počítače sú ukryté len v laboratóriách, tam bežný človek nikdy nevkročí. Programovanie neexistuje v dnešnom zmysle slova. Stroje sa ovládajú ručným prepájaním káblov, nastavovaním prepínačov a zadávaním čísel v binárnej podobe. Zmena programu neznamenala stlačenie tlačidla, ale hodiny práce s káblami na doskách, ktoré pripomínali telefónnu ústredňu. Pomaly sa začína rodiť niečo, čomu budeme neskôr hovoriť software. A spolu so softvérom sa rodí aj niečo ešte dôležitejšie. Prvé operačné systémy. Nie ako dnes, nie Windows, ani Linux, ale úplne prvé pokusy o to, aby počítač dokázal pracovať sám. Pravdu povediac, už v roku 1951 existoval britský experiment Leo 1, ale bol skôr kuriozitou. Leo bol prvý počítač na svete použitý v bežnom biznise. Bol to fyzický elektrónkový stroj, na ktorom bežali úplne prvé podnikové softvéry pre mzdy, zásoby a objednávky, čím odštartoval éru moderných informačných systémov. Aby sa predišlo otrasom a poruchám elektrónok, tento neuveriteľný stroj sa vôbec nevypínal a fungoval non-stop. História operačných systémov siaha až do polovice 50. rokov, keď vzniká GM-NAA-IO, vstupno-výstupný systém spoločnosti General Motors a North American Aviation pre počítač IBM 704. Bol to prvý skutočný operačný systém, ktorý dokázal načítať úlohy automaticky a spúšťať ich bez zásahu človeka. Jednou z najvýraznejších postav tejto éry je Grace Hopper. Brilantná matematička, ktorá odmieta predstavu, že počítače musia byť ovládané len strojovým kódom. Ako prvá navrhla teóriu strojovo nezávislých programovacích jazykov. Túto teóriu použila na vývoj programovacieho jazyka Flowmatic a Cobolu, ranného programovacieho jazyka na vysokej úrovni, ktorý sa používa dodnes. Cobol, ktorý pomohla vytvoriť, beží v bankách a poisťovniach aj v súčasnosti, i keď ho už dnes takmer nikto nevie čítať. Vytvára prvý kompilátor a dokazuje, že stroje môžu rozumieť aj ľudskejšiemu jazyku. Keď ho predviedla, kolegovia tvrdili, že počítače vedia len počítať, nie rozumieť programom. Trvalo 2 roky, kým sa kompilátor presadil. Ešte taká malá zaujímavosť. V roku 1947 jej tím pri práci na počítači Mark II narazil na skutočnú mŕtvu moľu, ktorá spôsobila poruchu. Technici ju prilepili do denníka prevádzky s poznámkou First Actual Bug. A aj vďaka nej sa zaužívali pojmy ako bug a debugging. Mala aj svoje motto, ktoré sa stalo základom startupovej kultúry. Je ľahšie prosiť o odpustenie ako o povolenie. V roku 1957 prichádza ďalší prelom. John Backus a jeho tím v IBM zostavil zvláštnu skupinu ľudí.
šachového majstra, kryštalografa, kryptografa a jednu ženu, Lois Tape, čerstvú absolventku matematiky. Vytvára Fortran, prvý moderný programovací jazyk. Po prvýkrát v histórii môže človek písať program ako text, nie ako sériu elektrických signálov. Už netreba ovládať každý detail hardwareu, ale stačí napísať, čo má počítač urobiť a prekladač, kompilátor, to preloží do strojového kódu, ktorému počítač rozumie. V tejto chvíli sa už software stáva skutočným nástrojom. Z počítačov dovtedy len obrovských kalkulačiek sa začínajú stavať stroje, ktoré dokážu riešiť problémy spôsobom, aký si dovtedy nikto nevedel predstaviť. Software sa stal realitou. Fortran však nebol hneď dokonalý. Prvým zákazníkom, ktorý ho dostal na vyskúšanie, bola firma Westinghouse. Potrebovali mimoriadne zložité výpočty pre svoje jadrové reaktory. A práve im pripadal Fortran pomalý. Ich inžinier Frank Engel požiadal IBM o zdrojový kód, aby našiel príčinu. Dostalo sa mu strohej odpovede. IBM neposkytuje zdrojový kód. Engel sa však nevzdal. Dal si vytlačiť zdrojový kód v osmičkovej sústave, tzv. Octal dump. A v tejto nekonečnej spleti osmičiek našiel miesto, ktoré výpočty spomaľovalo. Celé ho opäť prepísal v osmičkovej sústave a svoje vylepšenia poslal IBM. Keď IBM požiadala o jeho zdrojový kód, teda o to, ako tie vylepšenia napísal, Engel odpovedal: Westinghouse neposkytuje zdrojový kód. Bola to dokonalá irónia, firma, ktorá používala Fortran, teraz chránila svoje tajomstvo rovnako, ako IBM chránila to svoje. Koncom 50. rokov sa objavuje ďalší zásadný koncept. Operačný systém. V roku 1956 vzniká GM-NAA-IO, prvý operačný systém pre počítač IBM 704. Jeho autormi sú Robert L. Patrick a Owen Mock. Tento systém dokáže automatizovať načítavanie úloh a zavádza tzv. Batch processing, dávkové spracovanie. Jeho tvorca Robert Patrick sa pritom inšpiroval výrobnými linkami v automobilkách. Na plánovanie úloh pre počítač použil Gantové diagramy, ktoré sa bežne používali na montážnych linkách. Teraz počítač už nemusí čakať na človeka. Pracuje sám úlohu za úlohou. Systém sa používal asi na 40 počítačoch IBM 704. Programy sa nahrávali z magnetickej pásky, ktorá sa starala o celý sled úloh. Zaujímavé je, že GM-NAA-IO bežal na stroji, ktorý má len 4096 slov pamäte. Jedno tzv. Slovo bolo 36 bitov. Takže dokopy je to približne 4 KB pamäte. Pre predstavu, dnešný lacný mobil má miliónkrát viac pamäte. To všetko v zariadení, ktoré by ste pokojne dali do vrecka, kým IBM 704 zaberala celú miestnosť. V 60. rokoch sa počítače zrýchľujú a začínajú sa dostávať na univerzity. A tam vznikajú systémy, ktoré ovplyvnia úplne všetko. Revolúcia sa začala pomerne nenápadne. Na jeseň roku 1961 pripojili k jednému veľkému IBM 709 prvé písacie stroje Flexowriter. V novembri ho prvýkrát verejne predviedli. V počiatku s jediným terminálom, no postupne pribúdali ďalšie, až traja používatelia sedeli vedľa seba a písali na svoje terminály. Každý mal pocit, že má počítač úplne sám pre seba, hoci v skutočnosti zdieľali výkon len jedného počítača. Bernardo Corbato vytvára CTSS, prvý time sharing systém, ktorý umožňuje viacerým ľuďom pracovať na jednom počítači naraz. Po prvýkrát sa počítač delí o svoj čas medzi používateľov a každý má pocit, ako by mal svoj vlastný stroj. CTSS bol v mnohých ohľadoch priekopníkom.
Položil základy pre dnes už samozrejme veci, ako je napríklad elektronická pošta, instant messaging či zdieľanie súborov. Gorbatovovi sa pripisuje prvé použitie hesiel na zabezpečenie prístupu k súborom vo veľkom počítačovom systéme. Neskôr však v rozhovore priznal, že vložiť heslo každému používateľovi ako zámok sa zdalo byť veľmi priamočiare. Ale ako sa ukázalo, je to nočná mora. Nedokonalosť hesiel sa prejavila už v roku 1966. Vtedy sa istému doktorandovi Alanovi Sherovi podarilo získať prístup k hlavnému súboru s heslami a vytlačiť si ho. Bola to vôbec prvá známa hackerská krádež hesiel v dejinách počítačov, ktorá predznamenala mnohé budúce bezpečnostné problémy. A dokonca aj samotný Gorbato mal svoje heslo uložené na liste papiera pripevnenom na monitore. Skúsenosti s vývojom CTSS priamo viedli k zrodu ambicioznejšieho projektu, ktorý mal čoskoro nasledovať. Operačného systému Multics. Tak o pár rokov neskôr vznikol ambiciózny projekt Multics, Multiplexed Information and Computing Service. Bol obrovský, prelomový a predbehol svoju dobu. A hoci nakoniec zlyhal, jeho myšlienky prežili a stali sa základom pre systémy, ktoré prídu neskôr po ňom. Multics vznikol v roku 1964 a bežal na špeciálne navrhnutom mainframe GE 645, 36-bitovom stroji vytvorenom priamo pre tento projekt. Neskôr ho prevzala spoločnosť Honeywell a systém sa presunul na počítače Honeywell 6180, ktoré priniesli aj hardwarovú podporu pre legendárne ochranné kruhy. Čiže viacúrovňový bezpečnostný model, ktorý ovplyvnil budúcnosť operačných systémov. A mal aj svoje pikošky. Inžinieri na MIT ho dokázali rozširovať bez toho, aby ho vypli. Jednoducho odpojili časť hardvéru, otestovali nové verzie na druhom systéme a potom ho pripojili späť, zatiaľ čo hlavný systém bežal ďalej. Jeho bezpečnosť bola taká dôležitá, že ju v roku 1973 testovalo americké letectvo v tajnom projekte ZARP. Prvé verzie Multixu dokázali prelomiť. No práve tieto útoky viedli k masívnemu posilneniu bezpečnosti. Systém sa po opravách stal jedným z najbezpečnejších operačných systémov svojej doby. Projekt Multix bol však taký veľký a ambiciózny, že sa stal neudržateľný. Bell Labs sa z projektu stiahli v roku 1969, keď bolo jasné, že systém nebude v blízkej dobe použiteľný. Ken Thompson neskôr povedal: Multics bol skvelý nápad, ale predbehol svoju dobu. Bol príliš veľký a príliš ambiciózny. A práve ľudia, ktorí z projektu odišli, vytvorili niečo ešte väčšie. Operačný systém Unix. Bell Labs sú legendárne výskumné laboratória AT alias T, miesto, kde vznikol tranzistor, jazyk C a aj Unix. Multics tak pokračoval ďalej. MIT a Honeywell ho vyvíjali až do polovice 80. rokov. Vznikli desiatky inštalácií na univerzitách, vo firmách aj vo vládnych inštitúciách. Systém získal vysoké bezpečnostné certifikácie, vznikli projekty ako AIM a Guardian a dokonca aj špecializovaný bezpečnostný procesor SCOMP. Multics sa používal neuveriteľne dlho. Posledná inštalácia bežala až do roku 2000. A v roku 2006 bol jeho zdrojový kód uvoľnený ako slobodný software. Dnes ho dokonca môžete spustiť v emulátore na bežnom počítači. Kto by si ho chcel vyskúšať, link nechám dole v popise pod videom. Kým na MIT doznieval Multics, IBM medzi tým budovali niečo, čo zmenilo firemný svet. V roku 1964 predstavili revolučnú rodinu počítačov System 360. Názov podľa 360 stupňov kruhu mal symbolizovať, že skrýva všetky vtedajšie oblasti použitia, vedecké aj obchodné. Paralelne na nich vyvíjali operačný systém OS 360, prvý systém, ktorý mal bežať na celej rade počítačov od malých až po obrovské mainframy. Jeho vývoj stal viac ako 5 miliárd vtedajších dolárov, čo zodpoveda dnešným 30 až 50 miliardám. A takmer priviedol IBM k bankrotu.
Predseda spoločnosti Thomas J. Watson Jr. doslova vsadil celú firmu na tento projekt. Na pamiatku jeho odvahy majú prvé prototypy dodnes jeho otlačok prsta. A systém vtedy zaviedol aj dnes už samozrejmý štandard. 8-bitový byte. Ale nakoniec sa všetko podarilo. OS 360 sa stal vzorom pre všetky firemné operačné systémy, ktoré prišli po ňom. Vývoj však sprevádzali obrovské meškania. Manažéri sa pokúšali urýchliť vývoj pridávaním ďalších programátorov, čo paradoxne viedlo k ešte väčším meškaniam. Táto skúsenosť manažera projektu Freda Brooksa inšpirovala k napísaniu legendárnej knihy The Mythical Man Month, mytický mesiac človeka, ktorá sa stala bibliou softwarového inžinierstva. Keď sa neskôr pýtali, čo bolo na vývoji OS 360 najťažšie, Brooks odpovedal: napísať tú knihu. Prichádza rok 1969. Bell Labs ostala po odchode z projektu Multics partia ľudí, ktorí síce projekt opustili, ale rozhodne im nechýbali nápady. Ken Thompson, Dennis Ritchie a Brian Kenigan. Mená, ktoré dnes pozná každý, to čo je len pričuchol k programovaniu. Dennis Ritchie pritom pôvodne ani nemal byť počítačový génius. Vyštudoval fyziku na Harvarde a začal doktorát z aplikovanej matematiky. Lenže akademický svet ho nebavil. Tam neskôr povedal, že na univerzite sa robila veda, ale v Bell Labs sa robili veci, ktoré skutočne fungovali. Tak doktorát nechal tak a odišiel tam, kde sa rodila budúcnosť. Ken Thompson medzi tým objavil v sklade starý, takmer zabudnutý počítač PDP-7. Stroj, ktorý by dnes prehral súboj aj s lacným mikrokontrolérom, ale mal jednu výhodu. Nikto ho nechcel, takže bol celý jeho. Tu prichádza jedna zaujímavosť. Podľa legendy mal Ken na programovanie čas, pretože jeho manželka Bonnie, vtedy ešte priateľka, odišla na dovolenku. Tak si sadol, zapol ten rachotiaci PDP-7 a začal písať operačný systém. Nie veľký a megalomanský ako Multics, ale niečo malé, čisté a hlavne elegantné. Tak sa zrodila filozofia Unixu. Rob jednu vec dobre. Jednoduché príkazy, ktoré sa dajú skladať ako Lego. Adresáre, textové súbory, procesy, skripty. A hlavne išlo o prenositeľnosť. Myšlienka, že operačný systém môže bežať na rôznych počítačoch. A čo je dôležitejšie, Unix sa šíril zadarmo so zdrojovým kódom. Každá univerzita, každý výskumník si ho mohol stiahnuť, upraviť a vylepšiť. To bola jeho sila. Unix bol najprv napísaný v jazyku B. Jazyk B bol minimalistický až príliš. Chýbali mu typy, štruktúry, ukazovatele boli obmedzené. Skrátka, bolo to fajn na experimenty, ale nie pre budúcnosť. Ako prvý si to uvedomil Dennis Ritchie a tak začal pracovať na novom jazyku. Nie na akademickom jazyku plnom teórie. Ani na jazyku, ktorý by vyzeral dobre v učebnici, ale na jazyku, ktorý by umožnil Unixu rásť. Vznikol jazyk C. C je tak povedať zvláštny jazyk. Kombinuje vysokourovňové konštrukty s nízkou úrovňou. Je to jazyk pre systémových programátorov. A tu je ďalšia zaujímavosť. Ritchie vytvoril jazyk C len preto, aby sa Unix dal ľahšie prenášať medzi rôznymi počítačmi. A to bolo celé. Nemal v tomto ohľade žiadnu veľkú víziu. Len praktický problém, ktorý chcel vyriešiť. A výsledok? Jazyk C sa stal najvplyvnejším programovacím jazykom v histórii. Ovplyvnil C++, Java, JavaScript, Go, Rust a iné. Je v operačných systémoch, databázach, routeroch, hrách, kompilátoroch. A najväčšia irónia? Vznikol len ako pomocný nástroj pre Unix. Unix a C sa stali nerozlučnou dvojicou. Ako keby ste vymysleli mapu a hneď nej aj kompas. A Brian Kenigan? Ten dal systému meno. Pôvodne sa to volalo Unix s CS na konci. Interný vtip Bell Labs, ktorý znamenal Uniplexed Information and Computing Service, ale medzi vývojármi sa používalo aj ako slovná hračka Castrated Multics, teda vykastrovaný Multics.
Bola to narážka na to, že Multics bol obrovský, megalomanský systém, zatiaľ čo Unix bol jeho malá, jednoduchá, osekaná verzia. Až neskôr sa názov upravil do podoby, ktorú poznáme dnes, Unix s X na konci. To, čo začalo ako Kenov víkendový projekt, sa nakoniec stalo základom Linuxu, macOS, Androidu, iOS, serverov aj celého internetu. Unix nebol len operačný systém. Bol to nový spôsob myslenia, ktorý prežil všetkých svojich tvorcov. Kým Bell Labs ladili C a Unix, vo Švajčiarsku vznikol ďalší významný jazyk. Niklaus Wirth, profesor z ETH Zurich, navrhol Pascal. Jazyk, ktorý mal naučiť svet poriadne programovať. Pomenoval ho po francúzskom matematikovi a filozofovi Blaiseovi Pascalovi. Zatiaľ, čo jazyk C dal programátorovi slobodu robiť chyby, Pascal mu dával pravidlá, ako sa im vyhnúť. Obidva prístupy mali svojich následovníkov. Bol to jazyk prísny, čistý a štrukturovaný. Na rozdiel od jazyka C, ktorý dával programátorovi voľnosť, Pascal mu dával pravidlá. Silná typová kontrola, zákaz nebezpečných konštrukcií, čitateľný kód, to boli jeho devízy. Wirth tým chcel predchádzať chybám skôr, než vôbec vzniknú. Pascal sa stal základom výučby programovania na desiatkach univerzít po celom svete. Generácie študentov sa na ňom učili, čo znamená písať poriadny software. Tí starší si isto pamätajú, keď chodili začiatkom 90. rokov na vysokú školu s technickým zameraním, tak na informatike vytvárali vývojové diagramy a následne v počítačových učebniach tvorili niektorí prvé svoje programy. Bolo to presne v jazyku Pascal. Každý mal pred sebou monitor a program obsluhoval jeden centrálny počítač, ktorý ste ani nevideli. Možno si mnohí mysleli, že počítačom bol ten monitor. Ja osobne som si ešte koncom 80. rokov nahral do svojho prvého Atari 800XE z magnetofónovej pásky Pascal a snažil som sa vytvárať svoje prvé mini programy. A nezostalo len pri školách. Verzia UCSD Pascal od Kennetha Bowlesa priniesla revolučnú myšlienku. Raz napísaný program beží na akomkoľvek počítači. Vďaka tzv. P-code predchodcovi Javy sa Pascal rozšíril na mikropočítače od Apple II až neskôr po prvý Macintosh. A keď firma Borland v roku 1983 vydala Turbo Pascal, vzniklo jedno z prvých integrovaných vývojových prostredí, ktoré sa predávalo za zlomok vtedajších cien. Zrazu si mohol programovať naozaj každý. Dnes už Pascal nie je na výslni, ale jeho odkaz žije naďalej. Jazyky ako Modula 2, Oberon či Ada z neho priamo vychádzajú. A ak ste niekedy počuli o Delphi, tak to je jeho priamy následovník. Pascal naučil svet disciplíne v programovaní. A to je možno dôležitejšie než nejaká technická vymoženosť. Niklaus Wirth raz povedal: software sa pomaly stáva rýchlejším ako hardware. Kým Bell Labs ladili Unix, v kalifornskom výskumnom centre Xerox PARC sa odohral tichý zázrak. V roku 1973 dokončili počítač Alto. Mal myš, grafickú obrazovku, okna, ikony, čiže vôbec prvé grafické používateľské rozhranie na svete. Nebol to síce komerčný produkt, no predbehol svoju dobu o celé 10 ročia, ale nikdy sa nedostal do predaja. Myšlienky tohto projektu však nezmizli. Už v lete roku 1979 vycítil Steve Jobs príležitosť. Vedel, že Xerox chce investovať do Apple a získať jeho akcie. Ponúkol im preto dohodu, ktorá sa neskôr ukázala ako prelomová. Umožní im kúpiť 100 000 akcií Apple za $1 000 000, ak mu Xerox otvorí dvere svojich laboratórií a ukáže technológie vyvíjane v PARC. Táto biznisová dohoda pripravila pôdu pre historickú návštevu, ktorá nasledovala o pár mesiacov neskôr. Koncom roka 1979 v decembri prišiel na exkurziu do Xerox PARC istý mladík s čiernym rovákom. Volal sa Steve Jobs. Po prvýkrát videl budúcnosť. Grafické rozhranie, okna, ikony, myš a vyskočil z kresla. Prečo mi to nikto neukázal? Toto je najúžasnejšia vec. Technológie, ktoré Xerox nevedel predať, si to sebou odniesol do Apple.
A práve vďaka tejto návšteve vznikne o pár rokov Macintosh. Ale k tomu sa ešte dostaneme. V 70. rokoch sa svet mení ešte dramatickejšie. Objavujú sa mikropočítače. V roku 1975 prichádza Altair 8800. Stroj, ktorý odštartuje éru osobných počítačov. A spolu s ním vzniká prvý masovo používaný operačný systém pre malé počítače CP/M od Garyho Kildalla. Gary Kildall sa narodil v Seattli 19. mája roku 1942 a bol to americký počítačový vedec a podnikateľ. Jeho rodina prevádzkovala námornícku školu a jeho otec Joseph Kildall bol kapitánom norského pôvodu. Kildall získal bakalársky titul z matematiky v roku 1967 a magisterský titul z informatiky v roku 1968, oba na Washingtonskej univerzite. Kedysi dúfal, že sa stane učiteľom matematiky. Počas štúdia sa čoraz viac zaujímal o počítačové technológie a zapísal sa na doktorát z informatiky. CP/M je jednoduchý, elegantný a má všetko, čo neskôr uvidíme v DOSe. Príkazový riadok, súborový systém a aj API pre programy. Pre laikov. API je akási povedzme zmluva, ktorá hovorí, že keď mi pošleš tento dotaz a v tomto tvare, tak ja ti vrátim túto odpoveď. A tak programy vďaka nemu môžu spolu akoby rozprávať bez toho, aby sa navzájom museli poznať do detailov. Gary Kildall je v tejto dobe vo svojom obore hviezdou. Jeho koničkom je lietanie. Je pilot, vizionár a človek, ktorý ako prvý pochopil, že software môže byť nezávislý od hardvéru. V komunite sa hovorí, že mal veľmi dobrú a priateľskú povahu. Na oprogramovaní raz povedal, je zábavné sedieť pri termináli a nechať tiecť kód. Znie to zvláštne, ale proste to vyjde z mojej hlavy, keď raz začnem, nemusím o tom už premýšľať. Kildall ponúkol celý balík CP/M spoločnosti Intel za $20,000. Ale Intel ho odmietol. Kildall sa však nevzdal. Založil firmu Digital Research a začal CP/M predávať sám. CP/M sa potom predalo 250,000 kópií a stalo sa najpredávanejším operačným systémom svojej doby. Na rozdiel od dnešných Windows alebo Mac OS, kde si systém kúpi majiteľ počítača, CP/M sa predávalo hlavne výrobcom počítačov, ktorí ho licencovali a predinštalovali na svoje stroje. Vďaka tomu sa CP/M dostal na viac ako 200 rôznych druhov počítačov od stoviek rôznych firiem. Kildall tým ako prvý na svete dokázal, že software môže byť ako samostatný biznis, nezávislý od hardvéru. Založil tak odvetvie, ktoré dnes poznáme ako softvérový priemysel. Zatiaľ čo Gary Kildall buduje softwérové impérium, v Kalifornii vyrastá chlapec menom Steve Jobs. Narodil sa v roku 1955 v San Francisku, ale hneď po narodení bol adoptovaný. Jeho biologickí rodičia boli študenti, ktorí si ho nemohli alebo nechceli nechať. Tu nech si každý urobí obraz sám. Vyrastal v skromnej rodine v Cupertine. Jeho adoptívny otec, Paul Jobs, bol automechanik, ktorý Steveovi ukázal, že technika nie je strašiak, že sa dá rozobrať, pochopiť a znovu poskladať. Paul ho učil, že veci sa majú robiť poriadne aj tam, kde to nie je vidieť. Aj vnútro skrinky má byť pekné, aj keď ju nikto neotvorí. Tento detail neskôr definoval celý Apple. Jobs nebol klasický geek. Nebol to človek, ktorý by sedel nad osciloskopom a schémami. Fascinoval ho dizajn, estetika, myšlienky, filozofia. Študoval na Reed College, ale po pár mesiacoch odišiel. Nezaujímali ho povinné predmety, zaujímala ho kaligrafia, typografia a vizuálna krása. Chodil bosý, spal na zemi u kamarátov a živil sa zadarmo v chrámoch. Experimentoval s LSD, zaujímal sa o zen meditáciu a duchovno. Bol to človek, ktorý veril, že technológia má byť krásna, osobná a ľudská. No zároveň bol tvrdohlavý, egocentrický a nekompromisný. Mal tzv. Reality Distortion Field.
Čiže schopnosť presvedčiť ľudí, že aj nemožné je možné a dotlačiť ich až na hranu. Ak sa vám toto video páči, podporte ho prosím lajkom, odberom a zdieľaním. Ďakujem. O pár rokov skôr, v roku 1950, sa v meste San Jose narodil Steve Wozniak. Jeho otec pracoval ako inžinier v Lockheede a doma mu trpezlivo vysvetľoval elektroniku tak jednoducho, že ju pochopil už aj ako dieťa. Woz bol tichý, introvertný génius. Miloval obvody, logiku a schémy. Dokázal navrhnúť celý počítač v hlave bez počítača. Študoval na University of Colorado a neskôr na Berkeley. Ale školu prerušil. Nie preto, že by to nezvládal, ale preto, že chcel tvoriť a nie sedieť na prednáškach. Bol to človek, ktorý mal v hlave celý stroj od tranzistora až po kód. Ale na rozdiel od Jobsa nemal potrebu ovládať ľudí. Chcel len stavať veci, ktoré ho bavia. Woz raz povedal: "Chcem stať v rade na nový iPhone ako každý iný. Nie, že by som si ho nemohol kúpiť skôr, ale pre tú radosť byť takisto súčasťou davu." Jobs a Wozniak sa spoznali v roku 1971 cez spoločného kamaráta Billa Fernandeza. Jobs mal vtedy 16 a Woz 21 rokov. Fernandez vedel, že obaja sú iní. Jobs bol ten, čo sa nadchýnal pre budúcnosť, a Woz bol ten, čo sa nadchýnal pre schémy. Keď ich Fernandez zoznámil, tak si okamžite sadli. Wozniak sa neskôr vyjadril, že Jobs bol jediný človek, ktorý rozumel tomu, čo robí. Jobs zas tvrdil, že Woz bol jediný človek, ktorý dokázal postaviť to, čo si on predstavoval. A tak vzniklo partnerstvo, ktoré zmení počítačové dejiny. Jobs bol vizionár, predajca a manipulátor reality a Woz bol inžinier, ktorý tú víziu dokázal premeniť na fungujúci nástroj. Ako neskôr povedal Woz, Jobs nebol nikdy inžinier, ale bol to najlepší obchodník na svete. Ako prvý prišiel Apple I. Ručne poskladaná doska, ktorú predávali v igelitových sáčkoch. Ale skutočná zmena prišla až z Apple II. Bol to farebný, jednoduchý a na tú dobu moderný počítač, ktorý bol pripravený pre bežných ľudí a nielen pre laboratória a veľké firmy. Operačný systém Apple II nevznikol v žiadnom výskumnom centre, ale Wozniak ho napísal ručne sám a na papieri. A teraz prichádza jedna z najväčších irónií v dejinách technológií. Apple II používal Microsoft Basic. Programovací jazyk, v ktorom používatelia Apple II písali svoje programy, nebol od Apple, ale od malej firmy Microsoft, ktorú založili Bill Gates a Paul Allen. Pointa je, že Wozniakov operačný systém riadil počítač, ale Microsoft Basic bol len jazyk, ktorý bežal nad týmto systémom. Čiže operačný systém bol od Wozniaka a jazyk od Microsoftu. Basic ako jazyk nevymyslel ale Microsoft. Vznikol už v roku 1964 na Dartmouth College, kde ho vytvorili John Kemeny, americký matematik, informatik a pedagóg maďarského pôvodu, a Thomas Kurz, profesor matematiky a takisto informatik, z dôvodu, aby sprístupnili programovanie študentom. Ale Gates s Allenom vzali tieto pravidlá a celý Basic prepísali pre nový svet mikropočítačov. Ručne na papieri do 4 KB pamäte pre procesor Intel 8080. A keď sa objavil Apple II s procesorom MOS 6502, Microsoft Basic prepísali ešte raz, tentoraz pre Apple II. A práve táto verzia sa stala jazykom Apple II. A ako sa to všetko začalo? Takou malou lžou. Keď Bill Gates a Paul Allen uvideli v januári roku 1975 na obálke časopisu Popular Electronics nový počítač Altair 8800, okamžite pochopili, že bez softvéru bude pre bežných ľudí nepoužiteľný. Bill Gates zavolal výrobcovi firme MITS Micro Instrumentation and Telemetry Systems a tvrdil, že už majú hotový programovací jazyk Basic. V skutočnosti nemali napísaný ani jeden riadok kódu, ani samotný počítač, na ktorom by ho vyskúšali. Šéf MITS Ed Roberts im ale dal šancu. Tu ešte malé vysvetlenie. MITS síce vyrobila Altair 8800, ale nemala k nemu žiadny softvér.
Totiž v roku 1975 bol mikropočítač úplne nová vec. Firmy vedeli postaviť hardware, ale software pre tieto malé procesory prakticky neexistoval. Neboli operačné systémy, neboli programovacie jazyky a neboli ani vývojové nástroje. Altair bol v podstate len krabica s prepínačmi a blikajúcimi ledkami. No taký počítač by asi sotva niekto kúpil. Možno tak jedine ako dekoráciu do obývačky. A práve preto Ed Roberts tak ochotne uveril Gatesovi, lebo MITS zúfalo potrebovala software a Microsoft tvrdil, že ho má. A tak začalo šialených 8 týždňov. Paul Allen si sadol k sálovému počítaču na Harvarde a vytvoril emulátor procesora Intel 8080. Potom napísal základnú kostru interpretera BASICu. Väčšinu kódu, odhadom 80%, ťahal Paul Allen. Bill Gates pracoval na doladení interpretera a na optimalizáciách. Pomáhal s ladením a finálnymi úpravami kódu. Kľúčovú časť, matematickú knižnicu na výpočty s plávajúcou desatinou čiarkou, napísal ich tretí kolega Monty Davidoff. Tesne pred rozhodujúcou ukážkou si ale uvedomili, že zabudli na jeden kľúčový detail. Program na nadčítanie. Paul Allen ho napísal za pochodu ešte počas letu do Albuquerque. Keď potom prvýkrát nahrali BASIC do skutočného Altaira, fungoval na prvý pokus. Lož sa stala skutočnosťou. A Bill Gates sa navždy zapísal do dejín ako ten, čo ju vymyslel, hoci väčšinu kódu naozaj napísal Allen. Ale nebola to tak povediac úprava cudzieho kódu, ale nová implementácia podľa už existujúcich pravidiel. Microsoft Basic bol ich vlastný kód a tým pádom ich vlastný produkt. A bol tak dobrý, že ho chcel každý. Altair, potom ďalšie stroje a nakoniec aj Apple. Apple si licencoval Microsoft Basic pre Apple II. Microsoft bol v Apple ešte skôr, než existoval DOS. Apple II sa stáva hitom. Predáva sa v školách, firmách a aj domácnostiach. Teraz už osobný počítač nie je sci-fi, ale je to už reálna vec. A vo firme IBM začína panika. Billa Gatesa pozná dnes každý. Paul Allen a Monty Davidoff? Tí zostali v tieni. Allen síce neskôr spolu zakladal Microsoft, no jeho meno je známe len úzkému okruhu ľudí. Davidoff sa po odovzdaní kódu vytratil z verejného povedomia. No jeho ďalšia kariéra ho zaviedla na vývoj operačného systému Multics, ktorý sme už v tomto príbehu spomínali. A Gates? Ten mal ešte jednu výhodu, o ktorej sa veľa nehovorí. Jeho matka, Mary Maxwell Gates, sedela v dozornej rade United Way spolu s Johnom Opelom, prezidentom IBM. A táto známosť o pár rokov otvorí Microsoftu dvere k najväčšej zákazke v jeho histórii. Ale k tomu sa ešte dostaneme. IBM, dovtedy neohrozený gigant, ktorý ovládal svet veľkých počítačov, zrazu vidí, že dvaja chalani, tak povediac z garáže, im berú trh. Apple II je úspešný, Apple rastie, Apple má značku, Apple má systém, ale Apple má hlavne náskok. Logická otázka znie, prečo IBM jednoducho nešla za Jobsom a nepovedala: predaj nám váš operačný systém. Odpoveď je tvrdá a osobná. Steve Jobs nebol človek, ktorý by predal svoje srdce niekomu inému. Jobsa nebol operačný systém len kód, ale bol to výraz jeho filozofie. Jobs veril, že Apple musí ovládať celý tak povediať zážitok spotrebiteľa. Od hardvéru cez operačný systém až po to, ako vyzerá písmo na obrazovke. Nenávidel kompromisy a nechcel otvorenú platformu, kde si každý robí čo chce. Jednoducho chcel uzavretý kontrolovaný svet, kde Apple rozhoduje o všetkom. Je to presný opak Linuxu, ale to je už iný príbeh. Jobs mal hlbokú nedôveru voči veľkým korporáciám. IBM pre neho nebola partnerom. Bola to tzv. Veľká modrá. Prezývka Big Blue, Veľká modrá, predstavuje viac než len chytlavé označenie. Ona totiž symbolizuje obrovský vplyv spoločnosti IBM na počítačový priemysel, jej firemný konzervativizmus a aj pozíciu dominantnej sily v oblasti podnikových technológií po celé 10 ročia.
a pravdepodobne aj symbol starého sveta, byrokracie, oblekov, tabuliek a komisií. A naopak, Jobs chodil bosý, v rifliach, jedol mrkvu a jablka, experimentoval s LSD a meditoval. IBM bola jeho opak. Predstava, že by operačný systém Apple bežal na IBM počítačoch, by pre neho znamenala odovzdať kontrolu nad tým, čo považoval za dušu Apple. Jobs by nikdy nedovolil, aby IBM diktovala, čo sa stane s jeho systémom. Nechcel byť dodávateľ. Chcel byť tvorca vlastného sveta. Technicky to tiež nedávalo zmysel. Operačný systém Apple bežal na procesore MOS 6502, zatiaľ čo počítače od IBM mali používať procesor Intel 8088. To nebola otázka, pošlite nám kód, ale prepíšte celý systém od nuly pre náš hardware. Jobs by musel investovať čas a ľudí do systému, ktorý by bežal na cudzom počítači, pod cudzou značkou a samozrejme pod kontrolou IBM. To bolo presne to, čo nechcel. Jobs nechcel, aby Apple bol len dodávateľom softvéru. Chcel, aby Apple bol kompletný produkt. Hardware a software ako jeden harmonický celok. Preto by v živote nepredal operačný systém firme IBM. Nie, že by nemohol, ale preto, že by to bolo proti všetkému, čomu veril. Jobs to však nemusel ani hovoriť. Jeho filozofia sa dala vyčítať priamo z loga Apple. Podľa populárneho mýtu malo nakusnuté jablko na logu symbolizovať poctu Alanovi Turingovi, geniálnemu matematikovi, ktorý takisto predstavuje jedného z otcov modernej informatiky. Turing spáchal samovraždu v roku 1954 odhryznutím z jablka napusteného kyanidom, a to potom, čo bol prenasledovaný za svoju homosexualitu. Skutočný príbeh loga je však iný. Dizajner Rob Janoff priznal, že jablko je nakusnuté z jediného dôvodu. Aby si ho ľudia nepomýlili s čerešňou. Duhové farby zase odkazovali na schopnosť počítača Apple II zobrazovať farby. A práve toto je podstata Jobsovho Reality Distortion Field, poľa skreslenia reality. Tento termín prvýkrát použil Bud Tribble v spoločnosti Apple Computer v roku 1981 ako opis charizmy spoluzakladateľa spoločnosti Steva Jobsa a jej vplyvu na vývojárov, ktorí vtedy pracovali na projekte Macintosh. Tribble uviedol, že tento termín pochádza zo seriálu Star Trek, kde sa používa na opis toho, ako mimozemšťania, s ktorými sa stretla posádka hviezdnej lode USS Enterprise, vytvorili svoj vlastný nový svet pomocou mentálnej sily. Čiže schopnosť predať jednoduchú pravdu ako revolučnú víziu. Firma IBM si uvedomuje, že ak neurobi niečo rýchlo a nezíska operačný systém čo najskôr, Apple ich prevalcuje. Ale Apple neprichádza do úvahy. Apple je konkurent. Jobs je nepredvídateľný rebel, ktorý by im nikdy neodovzdal kontrolu nad svojím systémom. IBM nechce byť závislá od Apple. Potrebuje partnera, nie protivníka. A tak IBM hľada operačný systém inde. A tu vstupuje do hry niečo, čo väčšina ľudí vôbec nepozná. Svet tzv. Filantropickej elity. V roku 1980 sedí v zasadacej miestnosti organizácie United Way skupina vplyvných ľudí. Prezident spoločnosti IBM, John Opel, a oproti nemu žena, ktorá svet technológií vôbec nepozná. Mary Maxwell Gates, matka Billa Gatesa. Mary je rešpektovaná filantropka. Tu by som ešte chcel podotknúť malú osobnú poznámku, že slovo filantrop podľa mňa vôbec nesedí na ľudí, ktorí sa takto sami nazývajú, alebo ich tak prípadne pomenúva mainstream. Ale to je len môj osobný pohľad. Dôležité je, že Mary Maxwell je súčasťou uzavretej skupiny ľudí, ktorí sa navzájom poznajú, dôverujú si a odporúčajú sa. Je to svet, kde sa stretávajú prezidenti, firiem, miliardári, proste ľudia, ktorí rozhodujú o smerovaní celých odvetví. Nie je to svet technických špecifikácií, ale svet dôvery, reputácie a hlavne osobných väzieb. A v takýchto kruhoch funguje jednoduché pravidlo. Ak niekto, komu dôveruješ, povie, že niekto robí dobrú prácu, berieš to vážnejšie, než akúkoľvek reklamu. A tak, počas jedného zo stretnutí správnej rady United Way, kde sedeli prezidenti najväčších amerických korporácií, filantropy a ľudia z uzavretej elity, padne medzi rečou meno jej syna. Nie ako prosba a ani ako nejaký nátlak.
len proste ako fakt. Mary Maxwell Gates, rešpektovaná osoba a členka tejto rady, povie vetu, ktorá v takomto prostredí znamená viac než akýkoľvek technický argument. Microsoft. Áno, poznám ich. Robia dobrú prácu. V tej chvíli sa v hlave prezidenta IBM, Johna Opela, ktorý sedel pri tom istom stole, zapíše jediná veta. Microsoft rovná sa spoľahlivý partner. Nie z dôvodu, že by videl ich operačný systém, a ani preto, že by videl ich produkt. Proste preto, že v uzavretých kruhoch tzv. Mocenskej elity funguje dôvera, ktorá sa buduje roky. A IBM si povie, ak Mary Maxwell Gates dôveruje Microsoftu, tak môžeme aj my. IBM preto pôjde za Microsoftom, ale ešte predtým skúsi osloviť Digital Research. Riaditeľ a zakladateľ spoločnosti Gary Kildall má operačný systém CP/M. Je to logická voľba. Ale rokovania sa pokazia ešte skôr, než sa vôbec začnú. Gary Kildall ten deň ani nie je v kancelárii. Práve sedí vo svojom lietadle a lieta. Lietanie bola jeho vášeň, jeho únik a jeho spôsob, ako si vyčistiť hlavu. A keď prídu právnici z IBM, Gary tam jednoducho nie je. Dorothy Kildall, jeho manželka a zároveň výkonná riaditeľka firmy, spolu s právnikmi preberá rokovanie bez neho. Níci z IBM jej predložia dohodu NDA, Non-Disclosure Agreement, tzv. Dohodu o mlčanlivosti. Dorothy a právnici Digital Research ju čítajú a vidia v nej všetko, čo môže ich firmu zničiť. Zmluva zakazuje Digital Research hovoriť o rokovaní, ale IBM si necháva voľné ruky. Nechránila ich know-how a môže sa stať, že ak IBM uvidí kód operačného systému CP/M, tak si potom urobí vlastnú verziu. Digital Research v dohode nemá žiadnu právnu ochranu. A navyše IBM si vyhradzuje právo kedykoľvek odísť bez následkov. Tým pádom by im v podstate Digital Research otvorila dvere, ukázala technológiu a IBM by mohla odísť a urobiť si svoj vlastný systém. A navyše, ak by Digital Research porušila NDA, čo je len neúmyselne, IBM ich môže žalovať a finančne zničiť. Pre malú firmu je to smrteľná pasca. Dorothy zdvihne hlavu a povie, nie, toto nepodpíšeme. A samozrejme, IBM právnici nie sú zvyknutí na odpor, ale naopak sú zvyknutí, že keď prídu, tak všetci podpisujú. Ale tentoraz to tak nie je. Otočia sa a odchádzajú. A to bez dohody a bez druhého pokusu. IBM nemá čas. Apple rastie a trh nečaká. Keď sa Gary vracia z lietania, dozvie sa, že IBM bola tu. Že chceli rokovať a že chceli vidieť jeho systém a že už sú preč. A vyzerá, že navždy. Najväčšia príležitosť jeho života odišla z dverí skôr, než stihol pristať. A tu sa začína Garyho pád. Digital Research postupne stráca trh, CP/M kedysi štandard sa mení na minulosť. Gary sa uzatvára do seba a začína piť. Začína byť paranoidný a neskôr stále hovorí, že mu Microsoft ukradol svet. A možno mal pravdu. Ale pravda už nikoho nezaujímala. História si nepamätá najlepšiu technológiu, ale pamätá si tú, ktorá bola v správnej chvíli a na správnom mieste. V roku 1994 ho nájdu mŕtvého v bare v Monterey. Oficiálna príčina je úraz hlavy po páde. Neoficiálna, najčastejšia verzia, ktorú spomínajú ľudia, ktorí ho poznali, hovorí, že v bare nastala hádka a bola o tom, čo ho trápilo už roky. A to, že Microsoft mu ukradol trh a Gates mu zobral budúcnosť. Že CP/M bolo lepšie než DOS a že svet si pamätá zlého víťaza a zabúda na skutočného tvorcu. Gary bol vtedy už roky presvedčený, že história ho vymazala. A keď pil, hovoril len o tom. Podľa tejto verzie sa hádka začala tým, že niekto v bare spomenul Microsoft alebo DOS. A Gary vybuchol. Nikto presne nevie, čo sa stalo potom. Oficiálna verzia je, že Gary vyšiel z baru von, potkol sa, spadol a udrel si hlavu o obrubník. A nikto mu nepomohol. Keď som dohľadával informácie, tak v komunite existuje viacero verzií, čo sa tam vtedy vlastne odohralo. Hovorí sa aj o bitke kvôli jeho motorkárskej výbave, ktorú vraj mal na sebe. Ale ide len o nepotvrdené hypotézy.
Smutné je, že tak skončil človek, ktorý mohol byť tým, čím sa stal Bill Gates. Mohol byť kráľom osobných počítačov a mohol byť najbohatším človekom na svete. Človekom, ktorý ovládne softvérový svet. Ale nebol v kancelárii v ten deň. A jeho právnici odmietli podpísať zmluvu, ktorá bola nastavená tak, že by ich mohla zničiť. A otázkou ostáva, či by vtedy vôbec aj on súhlasil s tou zmluvou, čo mu predložili z IBM. A tak sa IBM obzerá po alternatíve. Nie po najlepšom systéme, ale po najspoľahlivejšom partnerovi. A vtedy sa im vynorí meno, ktoré už počuli. Microsoft. IBM prichádza do Microsoftu. Bill Gates má vtedy 24 rokov. Vyzerá skôr ako študent, ktorý zablúdil na nesprávne poschodie. Ľudia z IBM sa spýtajú: máte operačný systém pre náš nový počítač? A Gates bez zaváhania odpovie: áno, máme. Lenže oni ho v skutočnosti nemajú. Microsoft má len Basic, ale nie je operačný systém. A Basic nie je operačný systém. Basic je len programovací jazyk. DOS je mozog počítača. Basic nevie ovládať disk, nevie spravovať pamäť, nevie spúšťať programy a nevie komunikovať s hardvérom. Basic je len ako keby volant a DOS je celé auto. A IBM potrebuje celé auto. Gates vie, že ak povie nie, IBM pôjde za niekým iným. A napísať operačný systém od nuly by trvalo možno rok až 2. IBM chce operačný systém hneď, lebo ich tlačí čas. No Microsoft nemá tým, ani čas a nemá ani dokumentáciu. A tak Gates urobí to, čo robia najlepší podnikatelia. Povie áno, aj keď ešte nemá riešenie. A potom ho ide zohnať. V Seattle sedí programátor Tim Paterson zo Seattle Computer Products. Tim Paterson nebol žiadny slavný vizionár. Bol to prakticky 24-ročný inžinier, ktorého v roku 1978 najala spoločnosť Seattle Computer Products. Firma totiž potrebovala pre svoju novú 16-bitovú počítačovú dosku operačný systém. Keďže ten sľúbený sa oneskoroval, Paterson to vzal do vlastných rúk. Za 6 týždňov napísal QDOS, Quick and Dirty Operating System. Jeho meno sa síce nestalo legendou, ale jeho kód áno. Tim Paterson v tom čase vôbec netušil, komu jeho systém naozaj poslúži. Keď Microsoft kupoval QDOS, Paterson si myslel, že ide o bežnú licenciu pre nejakú malú firmu. Že jeho kód bude poháňať počítače po celom svete, to vtedy ani netušil. QDOS bol rýchly, nie tak povediac elegantný a prepracovaný, ale funkčný. A to bolo v tom čase pre IBM podstatné. Do veľkej miery kompatibilný s CP/M. Nie je síce dokonalý, ale existuje. A čo je dôležitejšie, existuje hneď teraz. Microsoft si QDOS najprv licencuje a potom ho kúpi. Upravia ho, premenia na MS-DOS a ponúknú IBM ako PC-DOS. Microsoft najprv v decembri roku 1980 získal za $25,000 len licenciu na systém, ktorý pomenovali na 86 DOS. O 7 mesiacov neskôr, len 2 týždne predtým, než IBM vôbec stihlo ohlásiť svoj prvý osobný počítač, v júli 1981 zaplatili ďalších $50,000 a QDOS im už patril naplno. Dokopy ich celý prevratný operačný systém vyšiel na smiešných $75,000, čo bol zlomok toho, čo na ňom neskôr zarobili. Súčasťou prvej licenčnej zmluvy bola však jedna dôležitá drobná veta. Microsoft nemusel svojmu dodávateľovi, firme SCP, prezrázať meno koncového zákazníka. Keď neskôr firma Seattle Computer Products zistila, že tým zákazníkom bola firma IBM, podali na Microsoft žalobu za podvod. Hoci mali podľa všetkého pravdu, v roku 1986 sa nakoniec dohodli na mimosúdnom vyrovnaní. Microsoft im doplatil ďalší $1 milión. Stále to však bola len zanedbateľná čiastka v porovnaní s tým, čo na DOSe zarobili. Pre vysvetlenie, lebo aj ja som to chápal podľa podmienok zmluvy tak, že Microsoft vlastne nič neporušil, ak tam uviedol klauzulu, že nemusí uvádzať meno koncového zákazníka. Ale po zisťovaní som narazil na informáciu,
že realita je trochu iná. Aspoň v právnom systéme USA. Takže Microsoft podľa zmluvy nemusel prezradiť meno koncového zákazníka. Ale SCP tvrdilo, že ich Microsoft úmyselne nechal v nevedomosti, aby získal kudos za smiešnú cenu. Keď neskôr zistili, že tým zákazníkom bola firma IBM, obvinili Microsoft z podvodu a žiadali doplatenie skutočnej hodnoty systému. Predstavte si to ako predaj auta. Predáte ho za pár stovák, lebo kupujúci tvrdí, že ho chce len na súčiastky. A o týždeň zistíte, že ho predal ďalej za 50 000 a vedel to už v momente, keď ho kupoval. Zmluva môže byť v poriadku, ale jeho správanie je neetické. Presne tak sa cítila aj firma SCP. A tu je dôležité pochopiť ešte jednu vec. V americkom právnom systéme môžete žalovať aj vtedy, keď druhá strana formálne neporušila zmluvu, ale ak súd uzná, že jedna strana úmyselne zamlčala zásadnú informáciu, ktorá mení hodnotu obchodu a môže to byť považované za podvodné konanie. A presne na to sa SCP odvolávalo. A ešte tu máme jednu zásadnú vec, čo sa týka zmluvy. Bill Gates presadí do zmluvy vetu, ktorá z neho urobí boháča. Microsoft si ponecha právo predávať DOS aj iným firmám a IBM súhlasí. Možno preto, že DOS považuje len za súčasť hardvéru, možno preto, že si v tej chvíli neuvedomuje, čo podpisuje, a možno aj preto, že existuje úzke prepojenie medzi IBM a matkou Billa Gatesa, ktorá sedí v dozornej rade United Way, a tam sedel aj John Opel, prezident IBM. V podstate v tej chvíli odovzdáva budúcnosť osobných počítačov do rúk malej firmy z Redmondu. A tak v roku 1981 vychádza IBM PC. A DOS sa stáva štandardom. IBM PC sa stane vzorom a ostatní ho kopírujú. Vznikajú tzv. Kompatibilné PC a všetky chcú to isté. Systém, ktorý beží na IBM počítačoch. Tým systémom je DOS. A keďže Microsoft si ponecha práva na jeho licencovanie, DOS sa rozšíri na milióny počítačov po celom svete. Je to jednoduchý, rýchly a priamočiary systém, ktorý ovládne celé 80. roky. A stane sa aj základom pre Windows, ktorý z DOSu vyrastie ako grafická nadstavba. Toto nie je príbeh o náhode a ani o géniovi z garáže. Nie je to ani o tom, kto mal najlepší operačný systém. Je to o tom, ako svet funguje. Že vzťahy, kontakty a dôvera dokážu posunúť dopredu aj niekoho, kto ešte nemá hotový produkt. A že byť v správnej skupine ľudí môže rozhodnúť o miliardách. A aby toho nebolo málo, Tim Paterson v roku 2005 zažaloval vydavateľstvo Times, ktoré o ňom napísalo, že pri písaní QDOS skopíroval kód CP/M. Označili ho tak povediac za plagiátora. Išlo o jeho osobnú žalobu na očistenie mena. Súd mu ale nevyhovel. Sudca povedal, že to, čo o ňom napísali, je názor autora knihy, nie holý fakt. No a názory sú v Amerike chránené slobodou slova. Zároveň súd potvrdil, že Patterson skopíroval Kildallové API vrátane prvých 36 funkcií. Len ich premenoval. Ale Patterson sa napriek tomu dodnes bráni, že jeho systém bol jeho vlastné dielo. Kým DOS ovládal svet príkazových riadkov, Apple sa chystala obrovská zmena. Steve Jobs, inšpirovaný návštevou Xerox PARC, tlačil svoj tím k niečomu, čomu nikto neveril, že sa dá spraviť. Počítaču, ktorý bude rozumieť ikonám, oknám a myši. V januári v roku 1984 počas Super Bowlu odvysielali len jednu jedinú reklamu. Režiroval ju Ridley Scott, tvorca sci-fi klasík ako Waterloo a Blade Runner. Námen reklamy zosobňoval vtedajšie obavy z obrovských počítačových korporácií. Myslelo sa tým samozrejme IBM, ktoré podľa tvorcov zhromažďovali osobné údaje a ovládali informácie. Žena v bežeckom drese hodí kladivom do obrazovky veľkého brata. Jej oblečenie, červené šortky, biele tričko je prvým farebným bodom v tejto modrosivej krajine. Je to zámer. Apple tým hovorí, že Macintosh vnáša farbu a ľudskosť do šedého a neosobného sveta korporátnych počítačov. A svet zastavil dých. Macintosh bol tu. Natáčanie však bolo bláznivé. Ridley Scott najal na miesto drahých hercov asi 200 skutočných londýnskych skinheadov, lebo tí boli lacnejší. Počas nakrúcania dvaja z nich začali hádzať kameňmi
vyhrážali sa štábu a obťažovali hlavnú hrdinku Annie Major. Nakoniec muselo zasiahnuť polícia so psami. Reklama stála vtedy nevídaných $900,000 a Apple ju takmer neodvysielal. Vedenie ju nenávidelo, lebo neukazovala žiadny produkt. No na poslednú chvíľu ju napriek všetkému pustili. Napriek odporu vedenia sa reklama odvysielala počas Super Bowlu a aj keď bežala len raz na celoštátnej úrovni, spôsobila senzáciu. Hneď po odvysielaní o nej začali hovoriť všetky médiá, od televízií až po noviny a Apple tak získal obrovskú publicitu. Jej názov 1984 priamo odkazuje na slávny dystopický román Georgea Orwella, ktorý vykresľuje svet, v ktorom veľký brat ovláda všetko, aj to, čo si ľudia myslia. Reklama práve prostredníctvom tohto posolstva bojovala. Macintosh má byť zbraňou proti takejto totalite. Veľký brat nemal byť totalitný režim, ale veľmi konkrétny cieľ. Firma IBM. Tedy dominovala počítačovému priemyslu a Apple ju chcel zvrhnúť. Jobs si to zbalil do univerzálneho posolstva o boji za slobodu, čo reklamu posunulo do úplne inej dimenzie. Macintosh nebol samozrejme dokonalý. Mal málo pamäte, žiadny pevný disk a stal Myland. Ale ukázal všetkým, že operačný systém nemusí byť len o písaní príkazov. Môže byť o ikonách, oknách a jednoduchom kliknutí myšou. A táto myšlienka o 11 rokov neskôr inšpirovala Windows 95, ktorý ju priniesol skoro do každej domácnosti. A aby som nezabudol, samozrejme aj Linux so svojím jednoduchým prostredím, ale takisto už s oknami a ovládaním pomocou počítačovej myši. V roku 1988 sa odohral jeden z najväčších súdnych sporov v dejinách technológií. Apple sa totiž nepozeral na Microsoft s láskou. Keď v roku 1985 vyšiel Windows 1, bol ešte primitívny. Len grafická nadstavba nad DOSom bez prekryvajúcich sa okien. Ale Steve Jobs v ňom videl zradu. Podľa neho Microsoft okopíroval vzhľad a pocit Macintosha. A keď v roku 1987 prišiel Windows 2 s prekryvajúcimi sa oknami, Apple podal žalobu. Bola to bitka obrov. Apple versus Microsoft. Trvala 6 rokov od roku 1988 do roku 1994. Apple žaloval Microsoft aj Hewlett-Packard a tvrdil, že okná, ikony, košík, hlavná lišta s ponukami a myš sú chránené autorským právom. Súdny proces sledoval vtedy celý svet. Boli to hodinové výpovede, odborné posudky a dokonca porovnávanie pixelov na obrazovke. Apple ukazoval, ako sú Windows 2 nápadne podobné Macintosh systému. Microsoft sa bránil dvoma argumentami. Poprvé, že Apple už v roku 1985 udelil Microsoftu licenciu na prvky grafického rozhrania pre Windows 1 a po druhé, že samotný Apple si požičal nápady Xerox PARC, takže nemôže vlastniť samotnú myšlienku okien a ikon. A ako to dopadlo? V roku 1994 súd rozhodol v prospech Microsoftu. Zamietol väčšinu bodov žaloby, odvolací súd to potvrdil. Argument znel, že Apple nemôže získať výhradné práva na vzhľad a pocit grafického rozhrania, lebo tieto prvky už boli súčasťou licenčnej zmluvy. Navyše samotné ikony a okná sú funkčné prvky, nie umelecké dielo. Vysvetlenie ohľadom zmluvy Apple a Microsoftu. V roku 1985 Apple a Microsoft podpísali dohodu, ktorá Microsoftu umožnila používať prvky grafického rozhrania Macintosh vo Windows 1. Apple si vtedy mysleli, že Windows bude slepá ulička. Len nejaký experiment, ktorý nikdy nebude konkurovať Macintoshu. Preto nemali problém povoliť Microsoftu používať okná, ikony, menu ponuky či prácu s myšou. Ani ich nenapadlo, že o pár rokov Microsoft tieto základy použije aj vo Windows 2 a neskôr vo Windows 95. A práve táto dohoda sa neskôr stala kľúčovým argumentom, prečo Apple prehral celý spor o grafické rozhranie. Steve Jobs to nikdy celkom neprekusol. Neskôr, keď sa vrátil do Apple v roku 1997, uzavrel s Microsoftom prekvapivé prímerie. Microsoft investoval $150 miliónov do Apple a slúbil, že bude 5 rokov vyvíjať Office pre Mac. A Apple naopak slúbil, že stiahne všetky súdne spory. Bol to pragmatický krok, ktorý zachránil Apple pred bankrotom.
Ironické však, tento istý Microsoft, ktorý podľa Jobsa ukradol prostredie Macintosh, mu potom zachránil firmu. Steve Jobs stojí na pódiu Macworldu a pred ním tisíce fanúšikov Apple, ktorí veria, že Microsoft je nepriateľ. Jobs sa nadýchne a povie vetu, ktorú nikto nečakal. Uzavreli sme dohodu s Microsoftom. Na obrovskej obrazovke za ním sa objaví tvár Billa Gatesa a publikum začne nahlas búčať. Jobs zdvihne ruku a pokojne pokračuje. Chápem, že sa vám to nepáči, ale Apple potrebuje Microsoft Office a Microsoft potrebuje Apple. A potom príde oznámenie, že Microsoft investuje $150 miliónov do Apple a sľubuje, že bude 5 rokov vyvíjať Office pre Mac. Niektorí diváci kričia, iní sedia v šoku. A Jobs to uzavrie slovami: musíme zabudnúť na to, kto je nepriateľ a sústrediť sa na to, čo je pre Apple najlepšie. V roku 1991, keď dosť vládol svetu, sa v internátnej izbe vo Fínsku objaví nový hlas. Linus Torvalds napíše prvé riadky Linuxu. Jeho zámerom nebol cielený biznisový produkt, ale vytvoril ho ako hobby. Ako otvorený systém pre všetkých a tým začne ďalšia kapitola. Kapitola, ktorá už patrí inému svetu, inej generácii a inému internetu. Ale to je už aj iný príbeh. Kým Microsoft ovládol svet licenciami a IBM počítala doláre, uzadí tichý muž menom Richard Stallman už v roku 1983 položil otázku, ktorú vtedy nikto nebral vážne. Čo keby software patril všetkým? Založil projekt GNU, napísal slávne 4 slobody a stal sa akoby svedomím digitálneho veku. Dodnes ho spoznáte podľa dlhých vlasov, brady a sandálov. Nosí so sebou tanier a vidličku, aby nikdy nemusel použiť plast. Jeho jadro Herd síce nikdy neúspelo, ale jeho myšlienka otvorenosti sa stala základom pre niečo, o čom som už hovoril v samostatnom videu. Príbeh o Linuxe. Link na video nechám dolu pod videom v popise. Všetky operačné systémy predtým, od GMNAIO cez Multics, Unix, CP/M až po DOS, Windows či Mac OS, boli a sú uzavreté, chránené a licencované. Svet softvéru bol svetom brán, zámkov a povolení, až kým v 90. rokoch neprišiel Linux. Otvorený kód, otvorenou komunitou a budúcnosťou. Nie produkt, ale hlavne myšlienka. A tá myšlienka pomaly víťazí. Dnes beží svet na Linuxe. Možno nie na tvojom stole, ale na serveroch, superpočítačoch, Androide, v rútroch, autách či v cloude. Všade tam, kde ide o výkon, stabilitu a slobodu. A možno je v tom ukrytý odkaz, že niekedy nezvíťazí ten, kto má najväčšiu firmu, ale ten, kto dá svetu slobodu tvoriť. Ešte moja malá úvaha na záver. Linux mal byť symbolom slobody. Používame smart prstene, mobilné platby, navigácie v autách a stovky aplikácií, ktoré o nás vedia viac, než si uvedomujeme. Mnohí si pomýlili slobodu s digitálnym väzením, o ktorom ešte ani netušia. Pomaly nás tlačia, aby sme všade používali najmodernejšie technológie, zadávali svoje údaje do aplikácií a systémov, až sa raz zobudíme s digitálnymi okovami, ktorých sa bude veľmi ťažko zbaviť. Máme platformy, siete a algoritmy, ktoré rozhodujú za nás. Zdá sa nám, že nám to zjednodušuje život. Ale každá minca má dve strany. A tú druhú často nevidíme, alebo nechceme vidieť. Operačné systémy nás kedysi učili počítačom rozumieť. Dnes už často netušíme, čo sa deje pod ich povrchom. Sloboda tvoriť je dôležitá, ale rovnako dôležitá je aj sloboda vypnúť, sloboda vedieť a hlavne sloboda rozhodovať sa bez toho, aby niekto sledoval každý náš krok. Hovorí sa, že krídlá sú symbolom slobody. Ale krídlá sú sloboda len vtedy, keď sme to my, kto rozhoduje, kam poletíme. Ak ste toto video dopozerali až sem, úprimne vám ďakujem. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak ho podporíte lajkom, komentárom alebo zdieľaním. A ak chcete vidieť ďalšie príbehy, sledujte prosím tento kanál. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.
Some days are bad, bad at best.